Takže čau ľudia, to je Tonberisko 15 a ja vás vítam u nového videa z Clash Royale a vítam vás z druhého dielu. Mám tu welcome back balíček 4 hviezdičky. No, ja vás vítam tu na nového videa a každopádne toto je môj deck a ja som sa rozhodol, že dneska normálne pokračujeme, nebudem si vybrať a pokračujeme normálne v arenách. Klasika. Týpek má pár trofejí viacej. No okej. Dobre, no tak ja tu dám barbarov a bičku. Uvidíme, jak sa s tým poradia. Jak sa s tým poradia. No, bička už je dole a preto som sa chytnul. No okej. Môžeme si dať mini peku. No hej, mini peku klasického. A no, peka tam fajky. Nebudeme mu tam predsa nechávať rozptýlenie. Hej. Dal to, yes. Dám typkovi lajky. Ináč mám klan, takže hej. Môžete prísť a do môjho klanu a zase 4 hviezdičky. 70. Mám klan, áno. Kliknúť. Mám klan, takže môžete sem prísť. Nie, je tu zatiaľ nikto, len ja a určite sem príďte. No, mám ďalšiu lucky block. No, koľko máme trofejí? No, už za chvíľu bude 950. A možno, že sa nám podarí dať aj tých 2000 a ísť do novej arény rovno. No, tu sa budeme musieť si ísť pobiť. Dám tu fireballu a barbári sú dole. No. Teraz by som možno skúsil na miesto barbarov. Dobre, môžem ísť tam do nemám to jedno. Mohol by som tu dať peku, mini peku teda a uvidíme, jak si s tým on poradí. No, okej. Aj mňa už myslím, ale neskôr, takže to nemá byť race, ale okej. Dajme tomu, že toto je Clash Race. No, dobre. Yes. Počkaj, a to koľko sa získa trofy za výhru? Ja som to nikdy nepozerala. Plus 30. Plus 30, okej, len. Oh, man. Oh, yes, Česká. No a možno dneska dáme novú arénu, Royal arénu. My sme, tu vyhráme, ako sme v Royal aréne. Aha, som nevedel. Nemám pri sebe nič lepšie, takže dám bičku tam. A potom by sme sa mohli ešte dohostiť toho peku. Dobre, peka sa tam o všetko postará. Dúfam aspoň. Oh, yes! Predsa sa len niečo vydarí. V tomto tu videu. OK. My to dáme do konca už asi. Aj.
Dobre, pokračujeme, tam je veľký fight. A dáme to. Dáme. Môžem povedať Elektrodragonov. A možno, že sa oni s tým nejak tak poperú. Tam a dať tu ešte mini peku. Že by sme to možno vyhrali aj. Skúsim mu tam hodiť ono. Aby som mu niečo ubral. Dám tu Goblin Gauge, nemám inú možnosť. Bohužiaľ. A počkáme, ak sa on vyškube. Až nemám inú možnosť. Mám. Proste dať ho dole. Dať dole Kinga, on mi dá síce jednu dole, ale už nie je to predplatné. Lebo máme novú arénu. Yes! Plus 37 trofejí. Dám mu well played, good game. Ale máme 7. arénu. Novú 7. arénu. Otvoríme si Lucky Block. A je to tu? Je to tu! Yes! Presne 2000 trofejí. Ešte sme niečo získali. Získali sme proste Elektro Lizardiusa a novú arénu. Ja si myslím, že toto je najlepšie, čo sa mohlo stať v tomto videu. Určite. Ideme si Goblin Gauge. Najlepšie, čo sa mohlo stať v tomto videu. Určite. 2000 trofejí. Oh yes. Predohnal som mojich kamarátov. Predohnal. Skúsim dať duel. Skúsim dať z ním. Dal som mu Enrage. Tak vymyslím. No, máme nové veci v páse. Prečo sa to robím na videu? No, máme nové veci v páse. A pás si otvoríme až za 23 dní a 13 hodín, takže hej. Až za toľko si tu otvoríme. No, ďalej niečo tu na všetké, že by som sa niečo dalo kúpiť, musia kúpiť, nemôžem. No nič, vyzádza. Ja ho nemám v deku. Dobre, keď na toto videu budú 3 lajky, tak otvorím Lightness Chest. Lebo mám na ňu peniaze, tak no, gamy, takže kúpim. No, okej, môžem ísť sem. Aha, nie, všetko peniaze, eura. No nič, už natáčam 8 minút, takže uvidíme sa u ďalšieho videa, alebo dáme si ešte jeden battle v novej aréne. Na zakončenie videa jeden battle v novej aréne. Hej, takže hej. OK. Taký battle na ten koniec. Battle, konečný battle, což bude, že end of the kríze battle. No, Mini Peka versus Peka, kto vyhrá? Asi Mini Peka. Toto nečakal. Toto nečakal, že 100%. Dáme sem výčku. A že nemôžeme dať Mini Peku. Ne, na výčku. Ja utočím Mini Peku. Mini Peka môže utočiť na neho? Nemôže. No to je nefér. Možno prehrám. Nie, že možno, ale určite. A Gridor, no. Dám mu lajčiky. Kamo,
Skadiaľ má Teslu. Sa hnevám, lebo má Teslu. Kamo, ja som to mohol využiť na nich, nie. Ok, som back, ok. No, on... Nebral viacej, no. Ale to je neférové, musím povedať Goblin Gage a teraz rýchle Fireball. Na všetkých. Bum, bác. Goblini ho dajú hore, Spear Goblini. Dali ho dole Spear Goblini. No, máme ešte trošku tých Spear Goblinov. Chcete sa hrnúť na ňo. Asi GG. Desať, 9, 8, 7. No nič, GG. Nemusíme nič robiť, už je to všetko. Preč, ťahu. Koľko mám minus 0? No, žiaden minus. No tak nič, my sa uvidíme u ďalšieho dielu z Clash Royale, takže zatiaľ čau.